Vítajte, štartujeme ďalšiu časť relácie Duel. Vy, ktorí sledujete pravidelne Duel, viete, že dnes 9-krát za sebou Pavol z Levíc, veľmi šikovný archeológ. Najčastejšie zaznievala z jeho úst veta v tých predchádzajúcich častiach s odretými ušami, respektíve slovné spojenie, či aj dnes to bude s odretými ušami alebo nie. To sa dozvieme o približne 25 minút. Štartujeme prvé kolo. Štartujeme aj dnes s 20 otázkami prvého kola. Otázky krátke, odpovede rovnako, ak stihnete, krátke a hlavne správne odpovedať do jednej minútky, tak vaša bude 100-eurová bankovka ako bonus prvého kola a plus za každú správnu odpoveď 30 eur, spolu 300 eur za 10 správnych odpovedí. Pavol, súťažiaci číslo 1, vaše prvé kolo, držím palce, poďme naň. Ktoré citrusové ovocie sa po anglicky volá orange? Pomaranč. Áno. Na ktorom kontinente tečie rieka Amur? Ázia. Správne. Aligátor je druh krokodíla afrického alebo amerického? Amerického. Výborne. Šíriteľ prevzatých správ alebo názorov je hlasná... Trúba. Alebo hlasná trúba. Susedí Alžírsko s Marokom? Áno. Správne. Ktoré slovo je synonymom slova garant? Ručiteľ. Áno, výborne. Chudobná to myš, čo má len jednu... Noru. Doplňte, čo má len jednu. Dieru. Aby sa to zrimovalo. Myš, ktorá má len jednu. Skríž. Skríž, áno. Ako sa nazýva územie štátov Európskej únie, ktoré používa spoločnú menu? Menová únia. Eurozóna. Eurozóna. Ktorý cicavec je najväčším suchozemským cicavcom? Slon. Slon je správna odpoveď, áno. Pomaly sme išli. 9 ste stihli odpovedať. Menovú úniu ešte skontrolujeme, aby ste sa necítili tam, takže sme vám ubrali nejaké body. A zatiaľ si zahráme prvé kolo so súťažiacim číslo 2. Pavol rovnako pripravený na 10 otázok. Ideme na ne. Láska kvitne v každom. Veku. Áno. Čo znamená ruské slovo nadiažda? Nádej. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova jubilant? Ten, čo má výročie. Ktoré slovo? Oslávenec. Oslávenec, áno. Ktorá z disciplín alpského lyžovania je najrýchlejšia? Zjazd. Áno. Čo má deravé zábudlivý človek? Hlavu. Hlavu. Čo robí ten, kto selektuje? Vyberá. Robí výber, áno. Má Praha viac ako 1,5 milióna obyvateľov? Nie. Správne. Členom činohry Slovenského národného divadla je Ivan V... Ďalej. Vojtek. Oslavoval Diego Maradona svoju 60-ku? Nie. Správne. Kúpele Kováčová sú na južnom alebo na strednom Slovensku? Na strednom. Na strednom. Členovia činohry Slovenského národného divadla vás oberajú o peniaze. Nejdú mi, musím sa doučiť. Doplniť informácie. Dobre, Pavol, odkiaľ ste prišli? Tak ja som prišiel z Nitry. Čo robíte? Pôvodom som učiteľ, ale momentálne pracujem v jednej nemenovanej poisťovni. Dobre, a vo voľnom čase najradšej čo? Voľný čas, turistika a keď sa dá, tak na bicykli. Na bicykli si vyjdete? Koľko máte denne? Alebo týždenne? Väčšinou cez víkendy, keď sú voľné. Tak, taký rekord mám, 130 km. 130 km. Cez víkend alebo jedna jazda? Jeden deň, od rána do večera. Áno, to potom ale trpel zadok, že? To mi hovorte. Rozložený na molekuly ste ho museli poskladať cez týždeň zase. Áno. Dobre. Tak, Pavol je súťažiaci číslo 1. Chcete niekoho pozdraviť? Všetkých, čo ma poznajú. Dobre. Pavol, rovnako súťažiaci číslo 2. Rovnaké meno teda, súťažiaci číslo 2. O vás sme už prezradili toho veľa. Chcete ešte niečo dodať? Z vášho života, alebo niečo nové sa vám stalo za posledné dni? Za tých pár dní sa toho nemá šancu stať, hlavne keď som každý deň v dueli. Áno, no. Dobre. Pavol, súťažiaci číslo 2. Tak poďme hrať. Druhé kolo dnes, Pavol a Pavol. Ešte predtým, ako začneme druhé kolo, tak sa vrátime k tej menovej únii. Nakoniec sme neuznali tú odpoveď. Chceli sme konkrétne pre Európsku úniu, eurozónu. No a teraz už 10 tém, dve otázky pri každej téme. Vyberáte si sami pre seba a vkladať môžete od 20 po 100 eur. Tu sú témy.
reprezentanti, literárne zaujímavosti, C sa číta ako K, viete po česky, koncerty a festivaly, judaizmus, Odisea, muži na písmeno K, slová z medicíny a únosy. Začneme. Poprosím, viete po česky za 100. Témou viete po česky. Čomu hovoria Česi trichtýř? Lievik. Lievik je správna odpoveď, výborne. 340, 270. Pavol? Tiež čestie, čeština za 100. Viete po česky za 100, aj pre vás. Komu hovoria Česi šejdíš? Špekulantovi, klamárovi. Klamárovi, podvodníkovi. Mm-hmm. Áno. 370, 340. A opäť súťažiaci číslo 1. Poprosím, reprezentanti za 60. Ktorú krajinu okrem Slovenska reprezentovala v tenise Jarmila Gajdošová? Austrália. Áno, Austrália. Momentálne Wolfová ukončila kariéru v 2017 roku. Teda profi kariéru. 400, 370. Pavol? Muži na K za 60. Muž, ktorý prestúpil na inú vieru. Konvertita. Konvertita je správna odpoveď, áno. Kto konvertoval, je konvertita, teda muž. 430, 400. Pavol? Poprosím ešte raz, reprezentanti za 60. Reprezentanti po druhýkrát pre vás. Ktorú krajinu okrem Slovenska reprezentoval vo volejbale Andrej Kravárik? Grécko. Grécko je správna odpoveď, áno. Reprezentačný tréner na majstrovstvách Európy 2019 našej slovenskej reprezentácie. Pavol. Tak ešte raz muži na K za 60. Muži na K. Správca zbierok, knižníc, hradov a podobne je K. Kustód. Kustód. Výborne. 490, 460. A pokračujeme opäť pri výbere Pavla z Nitry. Poprosím, C sa číta K za 60. Neapolský variant mafie. Camorra. Camorra je správna odpoveď. A my môžeme pripočítať k vášmu kontu 60 eur. Máte 520 zatiaľ. Pavol, aká téma bude tentoraz vaša? C sa číta K za 60. Hodnosť policajta vo Veľkej Británii. Konstábl. Konstábl je správna odpoveď, áno. 550, 520. Pavol, ste na rade? Poprosím vás, únosy za 40. Únosy. Ktorému slávnemu letcovi uniesli 1. marca 1932 20-mesačného syna Charlesa? Netuším. Pavol? Lindbergovi. Áno, Charlesovi Lindbergovi. Letcovi, ktorý ako prvý preletel Atlantik. Veľmi veľká tragédia. Najprv sláva, potom peklo. Jeho synčeka únosca nešťastne usmrtil, keď ho niesol po rebríku. Pravdepodobne. 590, 480. Pavol, ďalšia vaša téma. Judaizmus za 40. Koľko kníh má Tóra? 5. 5 je správna odpoveď. 630, 480. Pavol pokračuje. Tu sú témy. Únosy za 40. Opäť únosy. Kto bol unesený v Buenos Aires 11. mája 1960 vo večerných hodinách? Tam išlo hlavne o ten rok, Pavol. Adolf Eichmann. Áno, Adolf Eichmann. Vojnový zločinec, uniesli ho členovia Mossadu práve
11. maja 1960. 440, 670. Pavol. Ešte raz judaizmus za 40. Koľko ramien má tradičný symbol judaizmu svietnik menora? 7. 7 je odpoveď opäť správna. 710 eur má Pavol, súťažiaci číslo 2. Súťažiaci číslo 1 má 440 eur. No, skúsim koncerty a festivaly za 40. Ako sa volá hudobný festival v Nitre, ktorý od roku 2012 organizuje skupina Horkyže Slíže? Slížovica. Slížovica je správna odpoveď, áno. 480, 710. A súťažiaci číslo 2 na ťahu. Odisea za 20. Ako sa volali rodičia Heleny, ktorej únos bol príčinou Trojskej vojny? Priamos a... Pavol, budete odpovedať? Nie. Zeus a Léda. Ja z Heleny. Áno. Rodičia Heleny. 690, 480. Pavol? Skúsim zase koncerty a festivály za 40. Ako sa volá hudobný festival, ktorý sa každoročne koná v auguste na Piešťanskom letisku? Mal by to byť Top Fest. Nie, na Piešťanskom letisku. Pohoda. Top Fest nie. Pavol? Lodenica. Lodenica tiež nie je správna odpoveď, síce Piešťany, ale nie na letisku. Mm. Správna odpoveď Grape. V auguste jednoznačne na Piešťanskom letisku Grape. Prvý ročník sa mal pôvodne konať v Pezinku, preto ten názov Grape ako hrozno. Potom sa presťahovali do Piešťan. 650, 440. Pavol? Literárne zaujímavosti za 20. Ktorý slávny nemecký básnik sa venoval aj mineralógii, botanike a fyzike? Goethe. Áno, Johann Wolfgang Goethe. Zaujímal ho aj teória vzniku farieb a venoval aj jedno dielo, teória farieb. 670, 440. Všeobecne nadaný človek. Pavol. Skúsime Odisea za 20. Odisea za 20 eur. Ako sa volal syn trojského kráľa Priama, ktorého zabil Achilles? Hektor. Hektor je správna odpoveď. Áno, Pavol si vzdychol, že mohol som dať aj viac. Ako 20. 460, 670. Keby to človek vedel. Pavol, poďte. Ešte raz literárne zaujímavosti za 20. Spomienky ktorého spisovateľa sú v knihe Pohyblivý sviatok? Typnem Mináč. Nie, Pavol. Nie, nebudem. Spomienky na 20. roky minulého storočia v Paríži, Ernest Hemingway. 650, 460. Pavol, zostali nám tam na záver iba slová z medicíny. Dáte ich za? Za 20. Za 20. Ktorý anatomický smer určuje pojem plantárny? Pavol? Nie, ďakujem. Smerom k chodidlu je palmárny, smerom k luke a plantárny, smerom k chodidlu. 650, 440. Slova z medicíny aj pre Pavla, súťažiaceho číslo 2. Za 20. Za 20. Čo znamenajú v patológii koncovky, alebo koncovka, tis, itis v odbornom názvosloví v gréckych, prípadne latinských názvoch? Zápal. Áno, jedna sa o zápal, napríklad bronchitis, výborne. Takže na záver, Pavol s dvojkou správne odpovedal a má aj viac peňazí nahratých, ale je to veľmi pekné, krásne čísla máte pri svojich menách. 440, Pavol s číslom 1 a 670, Pavol s dvojkou. Držte sa len tak ďalej a uvidíme, ako dopadne tento súboj titanov. Tretie kolo o chvíľu. V treťom kole 350 eur maximum, 20 eur minimum. Všetko, čo je medzi tým, môžete rovnako staviť na jednotlivé témy, ktoré dostanete od svojho súpera. 5-krát budete odpovedať za peniaze.
Možno keď super zaváha, sa opýtam, ale už vám žiadne peniaze nepripočítame ani neodpočítame. Tu je 10 tém tretieho súťažného kola. Firmy, bankovky, pojmy z jazykovedy, vynálezcovia, sladkosti, živočích v úsloví, čo ukrývajú živočíchy, doliny, 9. téma koľko a 10. liečivé rastliny. Nech sa páči, Pavol, vyberajte pre supera. Bankovky. Bankovky ste dostali. Za 20. Ktorá maďarská bankovka má najnižšiu hodnotu? Bankovka. 1000 forintov. 1000 forintov je odpoveď nesprávna. Ešte je tam 500. Ešte 500. Áno, 500. František Rákoci je tam. Áno. 650, 440. Pavol? Prvý váš výber v treťom kole pre supera? Pojmy z jazykovedy. Za 20. Synonymom slova tvaroslovie je slovo m? Pavol, vedeli by ste? Morfológia. Áno, morfológia je správna odpoveď. Takže 650, 420. Neprišli ste o veľa po prvej sérii otázok v treťom kole. Len o 20. A poďme ďalej. Liečivé rastliny. Liečivé rastliny. Za 20. Spisovateľka a bylinkárka Mária Trebenová, autorka bestselleru Zdravie z Božej lekárne, sa narodila v Žadci, ale slávnou sa stala až ako občianka ktorého štátu? Myslím, že Rakúska. Rakúsko je správna odpoveď. Áno. Tak tento raz 20 plus. Pavol z Levíc má 670, Pavol z Nitry 420. Vyberajte. Firmy. Skúsim za 100. Modná značka New Yorker patrí k jedným z najväčších predajcov oblečenia, hlavne pre mladých. Z ktorej krajiny pochádza táto značka? Skúsim Veľká Británia. Veľká Británia nie je správna odpoveď. Z Nemecka. Z Nemecka v 70. rokoch vznikla už. V nemeckom Flensburgu. 320, 670. Opäť vyberajte. Ešte trikrát budete odpovedať každý v treťom kole. Koľko? Koľko? Za 20. Koľko základní prevádzkuje vrtuľníková záchranná zdravotná služba? Tolerancia 1. Alebo 1 záchranná. 12. 12 je odpoveď nesprávna, typli ste si 7 ich je. No, rovnomerne pokrývajú celé územie Slovenska. 650, 320, takže je to ako na hojdačke. 20 stratím, 20 získam. Teraz opäť Pavol z Levíc 20 stratil a vyberá. Čo ukrývajú živočíchy? Skúsime za 350. Ktorý dravý hmyz ukrýva opak prílivu? Modlivka. Modlivka je odpoveď správna. Pavol zariskoval a je tu takmer remíza. 670, 650. Krásne sumy, stále pri vašich menách a rozhodnú posledné 4 témy. Posledné 4 otázky. Vynálezcovia. Vynálezcovia, Pavol. Za 100. Prvý tkáčsky stav, ktorý sa programoval pomocou dierných štítkov, vynašiel Francúz Joseph Marie Typnem Joffre. Jacquard. No, išlo pravdepodobne o prvý stroj, ktorý bol riadený autonómne pomocou softvéru. 550, 670. Predposledná téma pre súpera. Pavol. Sladkosti. Sladkosti, za koľko? Môžeme ísť stav, prosím. Nech sa páči. Vás.
Dáme za 130. 150? Pardon, tak 150. 150, dobre. V Turecku si k čaju alebo káve môžete dať dezert tavuk gogusu. No, gogusu sa to píše, ktorý sa robí z čerstvého mesa, ale meso v dezerte necítiť. Z akého mesa sa tento dezert pripravuje? Skúsim telacie. Správna odpoveď, kuracie. Z kuracieho mesa sa pripravuje tento dezert. 550-520, stále je to takmer vyrovnané, len menší náskok pred posledným kolom otázok má Pavol z Levíc. Čo mu dáte? Tak dáme doliny. Doliny, Pavol. Ešte raz môžem ten stav. Nech sa páči. Tak nie, o čom, 350. Otázka znie takto. Najdlhšou dolinou ktorého slovenského pohoria je Ľubochnianska dolina? Mala by to byť Veľká Fatra. A Veľká Fatra to aj je. To je správna odpoveď. Je to jasné, je rozhodnuté, ale aj napriek tomu zabojujete ešte. Pavol, živočích v úsloví, za 350. Koľko? 350. Posledná otázka v tomto dueli. O tom, kto pozná výhody, hovoríme, že vie, od čoho kapu. Kapu muchy. Od čoho muchy kapu. Presne tak, áno. No. Vyrovnané to bolo naozaj do poslednej chvíle. Až som neurobil chybu. Až prišiel ten dezert turecký, no a za veľa peňazí ste ho dali. Takto ste hrali, páni. Pavol 870 eur, 16 správnych a 9 nesprávnych, teda Pavol z Nitry a Pavol z Levíc, 21 správnych, 7 nesprávnych a 900 eur. 30 eur rozhodlo naozaj. Napínavý duel. Opäť. Tak. Zodretými, no. Už tam bude. Už štvrtýkrát. Trvalé zranenie. Pavol, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Super výkon, perfektný výkon ste podali, ale dnes opäť super nad vaše sily. A tým je Pavol z Levíc, súťažiaci číslo 2, s ktorým opäť ideme k bankomatu. Pavol opäť víťazne. S otretými ušami. Ale iné som chcel povedať. Keď som spomínal, že sa vám tu čím ďalej tým viac páči, tak tento raz si myslím, že to bol nápor na nervovú sústavu neuveriteľný. Je to tak, čo? Je, ako ďaleko sú odtiaľto gramáre? Blízko. Tak to je. Blízko a máme rýchle auta, no. Môžem riskovať. Nežartujme na túto tému. Zatiaľ sa vám darí, zatiaľ to ide. Aj šťastie je na vašej strane. Pretože keby tam nebola 150-ka, ale 100-ka, už je to úplne iné. Takže aj takticky to Pavol z Nitry nie celkom dobre urobil. Ale ako to býva, no. Jeden musí vyhrať a v tejto chvíli ste to vy, opäť už 9. krát v našej relácii, 2019. Tak to zaokrúhlime na tú 10. účasť. 10. účasť, dobre, no. Ďakujem veľmi pekne. 10. účasť, a či bude aj 10. víťazstvo zaokrúhlenie? Tak, to sa dozviete v ďalšej časti relácie Duel. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Pozrite si, ako sa bude dariť tomuto rozhľadenému archeológovi v ďalšej časti. Želáme vám pekný podvečer. Dovidenia.